Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme výrobu tohto efektu v PowerPointe. V prvom rade prefarbíme pozadie slajdu na červeno. Stiahneme si obrázok tohto červeného kamiónu a vložíme ho naľavo. Do prezentácie budeme musieť vložiť niekoľko kruhov, začneme najväčším. Vo formátovaní tvaru nastavíme jeho rozmery na 22 cm výšku a šírku. Kruh je bez výplne a jeho okraj tvorí biela prechodová čiara, ktorej šírka je 2 body. Automaticky prednastavené sú 4 prechody predelu. My si v tomto prípade 2 vnútorné predely vymažeme tak, že ich potiahneme nadol. Na zvyšných 2 predeloch zvolíme bielu farbu. Smer predelu zvolíme 4. v poradí. Klikneme na ľavý predel prechodu, jeho prehliadnosť nastavíme na 54%, priehľadnosť pravého je 0 a jeho pozíciu nastavíme na 17%. Pokračujeme ďalším kruhom. Je biely, je zhruba v strede väčšieho kruhu a jeho veľkosť je 13 cm na výšku a šírku. Teraz si urobíme 7 ďalších bielých maličkých kruhov bez obrysovej čiary a umiestnime ich po obvode najväčšieho kruhu. V týchto mestách sa bude kamión v decembri nachádzať. Do stredu slajdu vložíme textové pole Bratislava bude prvá, zvolíme písmo STUPO. Jeho veľkosť je 80 a farba biela, text nad a pod bude iný. Textové pole skopírujeme, zmenšíme na 40, prepíšeme. Vnútro je bez výplne a čiara je biela o veľkosti 2 body. V tejto prezentácii sa budú mestá zobrazovať v protismere hodinových ručičiek, a teda v Bratislave kamión začína, v Senici končí. Čiže nad Bratislavu umiestňujeme mestá, v ktorých bude kamión pokračovať a pod Bratislavu umiestnime mestá, kde bude končiť. Slajd duplikujeme, textové polia poprepisujeme mestami, ktoré sa nachádzajú vyššie a v každom novom slajde úplne nahor pridávame nové mestá tak, aby nám ciferník kopíroval harmonogram návštev Coca-Cola kamiónu. Celé to zopakujeme dokopy 13 krát, označíme slajdy a v prechodoch zvolíme možnosť morphing. Vrátime sa na prvý slajd, do stredu bieleho kruhu napíšeme príslušný dátum, kedy sa bude akcia v danom meste konať, nad obrázok kamiónu napíšeme Coca-Cola kamión v slovenských mestách, skopírujeme a takto prejdeme všetkými slajdami a mestami. Blížime sa k záveru. Vytvoríme si už len prvý a posledný slajd. Duplikujeme Bratislavu, objekty odsunieme, vložíme len písmo, zväčšíme ho a toto je výsledok. Ďakujem za pozornosť, napíš mi, či sa ti video páči a veľmi sa poteším každému odberu.